Ahojte, toto je moje prvé video z môjho YouTube channelu a nebude to ani dlhé video, ani krátke video, no. Takže bude to také stredné video a bude to Minecraft, je to Explorer, ale budú tu chodiť viac menej aj menšie reklamy, ale tie strihnem. Čiže dúfam, že toto video sa vám bude páčiť, lebo budeme hrať môj vlastný survival, takže ideme na to. Takže dáme play, dáme nový svet a bude sa volať napríklad, ja neviem, YouTube, tak, survival a ideme na to. No je to taká 1.15 a teraz nám pôjde video, teraz, no jasná reklama, že to vypneme, no lebo ja nechcem si chvíľku počkať options, dám si toto takto, OK, tak, a ideme hrať, OK, takže ideme tu hrať, naťažíme si základ, naťažiť si vlastné drevo, takže ťažíme, no, napríklad tento strom vykopem, takže určite aj v tejto Minecrafte asi skoro všetci ľudia vedia, ale ak by takto nevedel, tak o to tu ide, že vlastne je to váš svet, kde musíte zabíjať monštra a ťažíte a vlastne je to také ako, no vlastne je to taký blokový svet a mňa to veľmi baví, tak som sa rozhodol, že to budem natáčať. No, ešte tam je drevo? Jo. Dobre, takže naťažíme si teraz kúsok hliny, ako vidíte, tak toto je vlastne nasadíme, takže to dáme si sem, aby mi ten semienko, jo. No a vlastne, uhlie super, na začiatku umieť uhlie, tak to je fakt šťastie. OK, takže dáme toto a dáme si crafting table. A vlastne v crafting table si budeme vyrábať rôzne veci, napríklad si vyrobím krompáč drevený a dreveným krompáčom zase viem kopať uhlie a kameň. No, takže spravíme si to. Jo, super. A naťažíme uhlie, aby sme si mohli spraviť fakle. No, takže ťažíme krásne. Ešte toto naťažím. A toto. A tak máme 3 uhlia, takže spravíme si takú jednu torčku, to by mohlo byť. Tak. A osvetlíme si to. Tak, jo. OK, no. A naťažíme si to krásne, toto celé. Tak, už máme pár kameňa a z 8 kameňa si budeme vedieť spraviť pec a potom budeme si vypadovať jedlo a železo, takéto si budeme mať vypadovať a vlastne budeme mať lepšie nástroje. Takže kopeme a je tu štrk na nič mi je. No, takže tu crafting vykopeme. Crafting table. Máme sem drut. No. Super, takže vynikajúce, teraz si sem položím crafting table, jo, mám, a spravíme si pec. Tak, a teraz si spravíme sticky, spravíme si toto a meč, a dáme si tu a tu, tak. To je riadna hora. OK, teda ako si toto označíme a dáme si sem dvere. Dvere takto vyrobíme a položíme ich sem. To mohlo takto byť. OK, sem. A semka dáme drotboard. OK. Hádam tu nájdem také papanko. Čiže také jedlo a ešte tam vidím sliepky, alebo to bolo, aha. Jo, sliepky. Super, takže budeme mať jedlo. Kravy, super. Budeme mať aj knižky, takže potom taký enchant table si spravíme. Jo, dobre, to mi bude zatiaľ stačiť, ešte toto zabijem.
Počkať, táto má malé, tak najskôr zabijem malé. Hej, ty! A keď z malého nič nepadne, hej, tak, aby jej nebolo smutné tomu. No, fú, a teraz kde mám to? Počkaj, hrám na príšery, nie? Jo, difficulty easy, OK, to by mohlo byť. No. Takže teraz ideme vonka a ideme si dáčo naťažiť. Aha, tam máme náš domček. No, super, takže otvoríme si ho. A môžem ho dať rovno upiecť. Tak, no. A kúsok si to tu naťažíme. No. Jo, ja si spravím opatrne sa to ťažiť rukou. Jej máma tu je. Ale, no, tak, super. No a teraz sa to vyťažíme, keď máme, ale no, fakt. Takže toto vyťažíme, ťažíme, tak. A dáme si to krásne, položíme si sem na torčku a tu je grejl. Čiže tak, vyťažím. Keď mi je na nič úplne, to potom dám preč. A tu máme také vecičky. No. OK. Tak takých 10 minút asi natočím, už je 6. Aha, už sa blíži reklama, takže ja to tu stopnem. OK, som späť. Bola taká reklama, tak ja som to ako, aby ste to mali kratšie, tak ja som to skipol. Fú, až to takú torčku si spraviť, viem. Takto. Jo, super. Dáme si, položíme si semka, aby ste aj vy videli, ľudia. No, OK, takže už je 7 minút a 15 sekúnd, čiže už to za chvíľu aj ukončím. Tak, no. Ťažíme. OK. Položím sem torčku a idem hore. No, chcem si spraviť také menšie základky, tu aby ste furt nevideli iba ťaženie. Jo, je 2 a 1, hej, je super. No, a spravíme si, čo by sme mohli spraviť? No, fú, ja sa už pomaly budem učiť, iba že si spravím čestku. Všetko mohol nahádať také blbosti. Že truhlicu, hej. No, dobre. Také pierka, dvere, kompač, drevo. No. Štrk. Tak, je tu taký kamen, ten si nechám zopár. Takto. Yes, tak. Tak, super. No. A už pomaly bude zapadať slniečko, takže ja som dobrý, no, som zlý parkourista, idem skákať, chcem nájsť, čo tam bude. Tak. Myslím, bo si ani nemôže. Jo. Tak. Takže čo tam bude hore, ja sa chcem pozrieť. Poď. Jo, super. No. A tak. OK, ja sa budem už s vami aj učím na tejto hore. Sa s vami už učím a preto, lebo toto video nemôže byť dlhé, lebo zase minúto. Bo som už natočil niekoľko aj videí, iba že oni boli strašne krátke, tak sa hneď vypli, lebo som mal strašne malý priestor, tak toto nebude také dlhé. Ak sa vám toto video páčilo, tak dajte like a dajte mi prosím odber, by som bol strašne rád, keby som mal čo najviac odberov a veľa dosť lajkov. Prosím, dislajky nedávajte, ja sa snažím, lebo to prvé moje video. A dobre, takže toto by mohlo byť všetko. Tak, čus, dajte like alebo odber a budem veľmi rád a tak.
Kaktus.